Ajaj, už je tma. Lea, pamätáš si, ako som povedal, že sa hrozne bojím tmy? Áno. Nuž, bojím sa! Tak čo urobíme? No, Quincy nám všetkým pomáhal prekonať strach. Teraz my musíme pomôcť jemu, aby sa nebál. Áno, poďme ho rozveseliť. Keďže na vás ukážem mojou paličkou takto, hýbte sa do rytmu hudby. Kývajte hlavou, aj rukami, aj nohami, všetkým naraz. Funguje to. Bláznime sa ešte viac. Hej, pozrite sa, už sa viac nebojím. Jaším sa. Nemáme strach.